Ďakujeme Stanislavovi Pirošíkovi za tento príspevok. Ďalším rečníkom bude Artur Begmatov, predseda frontu ľavicovej mládeže. Želám vám pekný, aj keď trošku chladný a usmoklený deň, milí priatelia. Ja ako mladý človek, ako predseda združenia, ktoré zoskupuje mladých ľavičiarov, som veľmi rád, že jeden z mojich predrečníkov, Jozef Hrdlička, si spomenul na skutočný význam 17. novembra. Už to spomínal represie nacistov proti pražským študentom. Jednou z ich obetí sa stal aj študent Jan Opletal a ja využívam túto príležitosť, aby som vás vyzval na minútu ticha na pamiatku Jana Opletala a ďalších študentov, ktorí zomreli počas nacistického teroru v protektoráte Čechy a Morava, ale aj u nás na Slovensku. Ďakujem, priatelia. Aj keď skutočný význam 17. novembra už spomenul súdruh Hrdlička, nedalo mi to takisto nespomenúť, pretože v poslednej dobe, posledných 27 rokov, 17. november je niečo ako letopočtový ekvivalent narodenia Krista. Je to dátum, ktorý rozdeľuje moderné dejiny pred 89. a po 89. Ale zabúda sa v tej záplave všelijakých spomienok, reportáží, dokumentov, sa zabúda na to, čo generácia našich rodičov skutočne v novembri 89 požadovala. Nebola to nezamestnanosť, neboli to nízke platy, nebolo to zatváranie štátnych podnikov. Ľudia na námestiach, a potvrdzuje to, myslím si, už chronicky známy prieskum, sociologický prieskum z decembra 1989, ktorý hovorí, že viac ako polovica opýtaných si neželala kapitalizmus, ale zreformovať vtedajší systém. Chcela niekoľké výdobytky, niekoľké reformy, ktoré už v ostatných krajinách bežali, ale chceli zachovať ten systém, ktorý vtedy bol. A teraz odpustite mi, vidím tu mnoho starších ľudí. Určite máte na november 89 a ten ponovembrový vývoj iný pohľad, ale mne ako mladému človeku nedá nespomenúť ten vývoj optikou mladého človeka. Takže ako som povedal, väčšina národa chcela zreformovať vtedajší systém a dostali sme čo? Dostali sme skorumpovanú krajinu. Podľa prieskumu, ktorý vyšiel pred niekoľkými dňami, je Slovensko na 6. priečke spomedzi krajín Európskej únie, čo do počtu úplatkov. Každý tretí mladý človek je dnes bez práce. Počujete dobre, každý tretí mladý človek. A to sú tam není započítaní tí, ktorí boli nútení odísť za prácou do zahraničia. Každý druhý človek, ktorý ešte nemal 30 rokov, žije alebo je nútený žiť so svojimi rodičmi. Toto vy starší, generácia našich rodičov, starších rodičov, môžete potvrdiť, že v minulom režime to nebolo. Dnes nadobudnúť vlastné bývanie je pre mladých ľudí takmer neľudská úloha. Nedá mi nespomenúť aj šport. Šport si dnes môžu dovoliť len deti rodičov, ktorí na to majú. Bujnie v našej krajine nevymožiteľnosť práva. Pravdu má len ten, kto si ju môže dovoliť kúpiť. Nemusím spomínať zdravotníctvo, zo zdravia sa stal tovar. Nemusím spomínať školstvo a tak ďalej. Takto by som mohol vymenovať ešte niekoľko desiatok minút. Milí priatelia, hovorí sa, alebo v súvislosti s novembrom 89 sa ustalilo v spoločnosti také klišé, že november 89 preukázal, kto má aký charakter. Povedal som, že je to klišé, ale tu musím zdôrazniť, že v podstate je to pravda. Komunistická strana Československa mala 1 000 000 členov. A kde boli tí členovia? Mám na mysli hlavne tých členov ako pán Eduard Kukan, ako pán Miroslav Kusy, ktorí boli vrcholoví funkcionári. Pán Eduard Kukan bol vrcholový diplomat. Pán Miroslav Kusy bol dokonca vedúci ideologického oddelenia UVKSS.
Pán Martin Bútora, poradca súčasného prezidenta, bol zaťom Ladislava Novomestského. Kde sú títo ľudia? A na záver spomeniem bombónik, nedá mi to nevyužiť túto príležitosť, toto miesto, keďže sme pred prezidentským palácom. Otecko súčasného prezidenta Andreja Kisku, ktorý bol podpredseda Okresného národného výboru v Poprade, mal v kompetencii otázky školstva a ateizmu. Bol to pán Kiska starší, ktorý dohľadal na dôsledné dodržiavanie ateizmu v okrese Poprad. Ale, ako spomenul súčasný prezident v rozhovore pre SME, bol to ten istý pán Kiska starší, ktorý vo svojich deťoch utužoval ducha kresťanských Vianoc, ktorý ich doma viedol ku kresťanskému duchu. Ja sa pýtam z tohto miesta, vážení priatelia, koľko Ja sa pýtam, vážení priatelia, koľko trvalo takýmto ľuďom v novembri 89, kým si uvedomili, že nie sú tak vlastne komunisti, ale skôr demokrati. Deň? Dva? Ja si myslím, že týždeň, priatelia, pretože presne toľko trvalo pánovi prezidentovi, kým si uvedomil, že vlastne ani tak nepodporuje Hillary Clintonovú v amerických voľbách, ale pána Trumpa. Presne týždeň trvalo, kým mu zaslal veľmi priateľský list. Aby som nezabudol na pána prezidenta, ktorý bol v novembri 89 veľmi snaživým predsedom Socialistického zväzu mládeže v naftoprojekte Poprad. Teraz je z neho najväčší antikomunista a o niekoľko hodín pôjde do Devína vzdávať hold obetiam komunistického režimu. No nie je to nádherné, súdruhovia? Aby sme teda nehovorili len o ľuďoch, ktorí majú charakter krivý. Boli ľudia, ktorí v tejto strane zostali, ktorí ju budovali na novo, ktorí išli na námestia a utržili tie najväčšie urážky, dokonca aj pľúvance. Ale zostali týmto ideám, za ktoré tu aj my dneska stojíme, zostali verní. To ste vy. A vám patrí najväčšia česť. Preto, milí priatelia, skončím trošku tak optimisticky. Bol som tu minulý rok, predminulý rok a vidím, že ten počet trošku narastá. Dokonca je tu o mnoho viac mladých ľudí ako minulý rok. A to vo mne zanecháva takú nádej, priatelia, že to naše Slovensko je možné zmeniť. Že lepšie Slovensko je možné. A s týmto želaním alebo s týmto presvedčením sa s vami dnes rozlúčim. Ďakujem vám za pozornosť. To bol Artur Begmatov, zástupca Frontu ľavicovej mládeže. Nasledovať bude zástupca iniciatívy DAO 2, ktorý kolektívny prejav v jej mene predniesie Tomáš Klimek. Ďakujem za slovo. Vážení priatelia, dámy a páni, dovoľte, aby som v krátkosti predniesol stanovisko iniciatívy DAO 2 k novembru 89. Niektorí priami aktéri či svedkovia novembra 89 dodnes žijú v akejsi predstave, že si vybojovali slobodu. Ja ako jeden z neskôr narodených som samozrejme nemal možnosť účastniť sa priamo novembrových udalostí, avšak som si plne vedomý toho, že my práve tu dnes, my tu bojujeme skutočný boj. Tento skutočný boj je odlišný, je to iný boj. Je to boj o to, ako sa o 89. bude hovoriť, ako sa bude na neho spomínať a ako sa na neho bude myslieť. Toto je náš dnešný boj. Tento boj o diskurs sa dá vyhrať iba s pomocou ľudí, širokej verejnosti a neprestrelných argumentov, ktoré dokazujú, čím naozaj historicky tzv. Nežná revolúcia bola. Prevrat v novembri 89 sa stal reštauráciou kapitalizmu, pričom jeho protagonisti manipulovali s verejnou mienkou a tvrdili, alebo teda predstavovali to ako určitý program lepšieho socializmu. Môžeme citovať samotného Václava Havla, ktorý povedal v televíznom vystúpení 16. decembra 1989 toto. Citujem. 20 let tvrdila oficiální propaganda, že jsem nepřítel socialismu.
že chci v našej zemi obnoviť kapitalizmus, že jsem ve službách svetového imperializmu, od něhož přijímám tučné výslužky, že chci být majitelem různých podniků a vykořisťovat v nich lidi a tak dále a tak dokola. Byli to všechno lži, jak se záhy přesvědčíte. Presvedčili sme sa iba o jednom, že všetko v tomto citáte uvedené sa aj naozaj stalo. Takže jediný, kto klamal a zavádzal verejnosť, bol Václav Havel. November 89 odštartoval majetkový prevrat. Majetkový prevrat, v ktorom sa národného majetku zmocnili ľudia bez morálky, rôzne gorily a iné zvery, ktoré majú vyvinutý majetnícky pud a rozkradli sebestačné poľnohospodárstvo, zlikvidovali úplnú zamestnanosť, bezplatné zdravotníctvo a školstvo. Okradli všetkých pracujúcich, všetci, ktorí tu dnes stojíme, okradli všetkých pracujúcich o budúce dôchodky. Podvodníci zadlžili ďalšie generácie nezmyselnými reformami, v ktorých presviedčali ľudí, že keď bude všetko na predaj, zdravie, spravodlivosť, naše životy, naša budúcnosť, že vtedy sa nám bude žiť lepšie. Pričom podarilo sa im iba jediné. Dostali 2/3 tohoto národa, 2/3 našich občanov dostali do chudoby. A táto chudoba ich nielen obmedzuje, ale ich každý deň aj ničí. Naši mocipáni odovzdali Naši mocipáni odovzdali banky a monopoly zahraničným subjektom, ešte paradoxne štátnym subjektom, ako napríklad Telekom alebo Enel, napriek tomu, že tvrdia, že všetko štátne je zlé. Zo Slovenska je vyvážaný zisk. A miestna oligarchia si kupuje štátnu moc, aby ju zneužívala v obrovskom korupčnom mechanizme na vlastné obohacovanie. Naša vlast je ponúkaná okupantom. Okupantom pre ich vojenské základne, ktoré si tu chcú budovať. Naši vlastní vojaci bojujú za cudzie záujmy na Blízkom východe. Miestni kolaboranti nás nezmyselne ženú do nepriateľstva s Ruskom a stupňujú vojenské napätie v Európe. Nahradili mierové spolužitie nenávistnou militaristickou politikou. Nespochybňujeme potrebu reforiem socializmu v roku 1989. Áno, tie reformy naozaj boli potrebné, ale my práve kritizujeme zneužitie tejto potreby, zneužitie všetkých snách a nádejí a očakávaní bežných ľudí, ktoré boli zneužité v cudzom záujme a pre nemorálnu elitu. V záujme všetkých občanov, všetkých ľudí sa budeme usilovať o presadenie skutočnej, to znamená samosprávnej demokracie, spravodlivosti a úcty k životu každého jednotlivca, k reálnej rovnosti ľudí pred zákonom a za všeobecné právo na zdravé životné prostredie, na dostupné a kvalitné verejné služby a spravodlivú odmenu za prácu. Budeme sa usilovať o mier a o obnovenie dôstojnosti v demokratickej a spravodlivej ľudskej spoločnosti, tak na Slovensku, v Európe, ako i na celej planéte. Nie je to jednoduchý cieľ. Musíme si uvedomiť, že celý establishment aj médiá budú stať proti nám. Celý čas budú proti nám bojovať, ako sa len bude dať. A my máme iba jedného jediného politického spojenca. Pravdu. Ďakujem. Ďakujeme Tomášovi Klimekovi, členovi aktivistického kolektívu DAO2. Vladimír Sláde predniesie báseň. Vážení prítomní, vážené súdružky, súdruhovia, je 27 rokov od toho novembra. Pre koho je to štátny sviatok? Pre nás ne. Pre nás je to štátny smútok. A tady, v tejto mojej básni som opísal, čo s nami porobili, ale nebojte sa, my sa nevzdáme. Česť skutočne červená. Po námestiach spasitelia Zamatoví vypúšťali nenávistné slová špiny. Po hodnotách disidenti natešení plúvali besné rečami sliny. Za korytami ničitelia novembroví lietali ako krvilačné, šialené komáre. Za hranicami poklonkári uplatení zakladali tajné kontá na doláre.
V mediálnych kabaretoch krákali prázdnoty, sťa čierne vrany. V ukecaných debatách vykrádali pokladnicu nových demokratov strany. V nenásytných papuliách hrízli plody viac ako nenažraná krysa. V zlostných pochodoch zdravili pravicou prezidenta gardistov Tisa. Z amerických účtov splodili zapredanci požehnaný pučistický krst. Z veľkohubých sľubov dostali občania stýčený prostredný prst. Od zákernej podlosti otvoril Havel vrahom väzenské brány. Od falošnej skromnosti užíval lucernu, Barandov, tatíčkové lány. Vymetené hlavy zneústili farbami, pamätníky, busty, hroby. Zvrhlé nápady tuposti ukájali urážkami predprevratovej doby. Ľudské životy padajú skutkami, svorky pomstichtivej zloby, politickí elitári surovo vrážajú pamätiam zabudnutia skoby. Áno, dožíva sa 27 rokov, velebená, nežná, prostitútka klamu. Otázka tu visí, kto zatvorí jej pesťou odporu predajnú tlamu. Odpovede čistá, veď nám od benocnosti neovisli ramená. Povie hrdo človek, komunista, do boja velí 6, skutočne červená. Ďakujem. Ďakujeme. Kapitalistické médiá nevynechajú žiadnu možnosť, aby nám pripomenuli nespravodlivosti, ktoré sa udiali za minulého režimu. Čo však systematicky ignorujú, to sú zločiny súčasného systému. Práve z tohto dôvodu vzniká Múzeum kapitalistických zločinov, o ktorom nám porozpráva Stanislav Pirošík. Tak vážení súdruhovia, súdružky, ešte raz vás pozdravujem. Ako sme sľubovali asi pred 2 rokmi, v marci, keď sme robili akciu proti úrade vlády, ktorá chcela otvárať Múzeum zločinov komunizmu, a deklarovali sme tam, že otvoríme Múzeum zločinov kapitalizmu. Tak sa nám to tak podarilo, aj keď chudobata nemá budovy, priestory a kadejaké expozície a platiť za teplo, za elektriku, na to nemáme, tak sme aspoň internetové Múzeum zločinov kapitalizmu zriadili. Musím povedať, že je to spoločný projekt ako Vzoru strany práce, tak Komunistickej strany Slovenska. Môžu sa zapojiť kľudne aj ďalší. Kto nevie link, tak tuto je Múzeum _zločinov _kapitalizmu.sk. Táto stránka už momentálne beží, sú tam nejaké 4 texty, nájdete tam prehľad, alebo teda budete nachádzať prehľad zločinov kapitalizmu, či už pred prvou svetovou, ale aj do súčasnosti, či ide o hlad, lebo nám vyčítajú aj chudé desko, čo mu rebra trčia, tak aj my budeme vyčítať ich hladomory pri prebytku potravín, vojny, vraždy, násilie, drogy, vykorisťovanie, detská práca a podobne. Takže toto všetko tam budete nachádzať. A teraz dovolte, aby sme tu s predsedom prestrihli, keďže za symbol kapitalizmu sa vydáva ten dolár, hej, to S-ko s tými 2 bodkami, takže by sme takto spoločne otvorili Múzeum zločinov kapitalizmu, že prestrihneme teda túto 1 dolárovku. Považujte za otvorené. Každý z nás si nechá 50 centov. Ďakujem veľmi pekne. Máme tu ešte niekoľko hostí, ktorí by radi pozdravili toto zhromaždenie. Tak poprosím, aby prišli sa k tomu vyjadriť. Milujem prebudených Slovákov. Ja som Andrej Palacko, ktorý fotil svetové osobnosti planéty. Hurá! Bravo! Bol som na tribúne Fidela Castra s Hugo Chávezom, ktorého zavraždili Američania. Moje citáty, keď si pôjdete na nábreží Luka Svobodu, ja La Franconi, Vysoká škola televýchovná, mám tam billboard, jediný na planete, Andrej Palacko, má tam billboard Fidela Castra a je tam napísaný môj citát. Privatizácia sú zločinci a vrahovia! Planéta patrí ľuďom planety, citát Andrej Palacko.
Politici sú vrahovia a zločinci, ktorí rozkradli celú planetu a Slovensko. Všetci sme otroci, všetko je rozkradnuté. A nielen my, ale aj policajti sú otroci. Viva revolución! Amor Cuba! Kuba si, Slovakia si, Jenky no! Dobrý den, děkuji za slovo. Vážení přátelé, vážení soudruzi, dovolte, abych vás pozdravil jménem organizace Levá perspektiva, která působí v České republice. Myslím si, že kdyby nebylo 17. listopadu 89, nehovořil bych vám dneska jako člověk, který pochází vlastně z ciziny de facto, ale na druhou stranu, co jsem tady slyšel od předřečníků, vlastně vy na Slovensku, my v Čechách, v Česku, máme vlastně úplně ty samý problémy. Nás taky rozštěpili a rozbili proto, aby nás mohli snáze ovládnout, aby jsme se stali kolonií, aby z naší země, z vaší země odcházely zisky do ciziny, do cizích bank, do cizích korporací, tak. Aby Spojené státy nad našimi zeměmi nastolily svoji světovládu, svoje panství. A já si myslím, že vlastně vy i my v České republice i ve Slovenské republice vedeme pořád stejný boj a myslím si, že přátelství českého a slovenského národa nebude zničeno, nebude rozbito, ať žije mezinárodní solidarita, ať žije socialismus. Díky. Na záver si spoločne vypočujeme tóny Internacionály. Ďakujem. Sveta starý základ, z hor sa hýťa slav. Zachráňme minulosti návrat, každý sám. Posledná borba smála, dajme sa na pochod. Ustupte odtiaľ, to vám hovorím. Ustupte odtiaľ to. Hajzli! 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 Aby nemohli odísť.
Poď. Čo sa deje? Vy ste krutí, akože podľa mňa tá nervozita je spôsobená týmto zásahom. A aký bol dôvod toho zásahu? Kto je veliteľ zásahu, prosím? Kto je veliteľ zásahu? Kto je veliteľ? Vy ste veliteľ? Kto je veliteľ toho vášho zhromaždenia? Nie, ja nie som hlavný usporiadateľ. Ja neviem, ja som účastník. Potrebujete... Neambite sa slúžiť, komu to slúžiť? Kde je ten súkladný? Nemôžu tí velej. Čo by nemohli? Nemusia tam byť. Obajujete. Za to, že ich platia, bože, koľko vám to... Ale čo sa stalo? Prečo ste neviem. A to ich nezaujíma. To ich nezaujíma. Mi hovoril, že niekto hodil dymovnicu. Áno. Ktorý sa... No, skompromitovať naše zhromaždenie. Provokácia, čistá provokácia. Prečo si ich vyročíta? Zločinca chránia. Kandidát zločinec. Oni ho chránia. Máš to, ale ty debilíte. Kandidátka, zavíte. To moje rodine. Kandidátka zločinec, zavíte. Tam neplatia zákony. Tam zákony neplatia. Toto je demokracia. Demokracia podľa vášho. Fuj, hamba! Hamba! Už boli prichystaní, už boli. Provokatéri vyjebaní. Fuj, hamba! Provokatéri, síne! Fuj, hamba! Podvod! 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 Hamba!